Centrum pre liečbu drogových závislostí Košice oproti 7 rokom dnes lieči dvakrát viac pacientov. Máme ročne odlečených asi 400 pacientov. tento počet je tak štandardný za každý rok, keďže naše kapacity sú obmedzené. Liečba spočíva v úplnej detoxikácii a neskôr v rôznych terapeutických technikách. Následne dochádza k vlastnej liečbe závislosti a tá je založená na rôznych psychoterapeutických prístupoch, ktoré sú zamerané na zmenu postojov, na zmenu celkového životného štýlu. To súvisí teda to znamená hlavne uvedomenie si, že sa od daného jednotlivca jedná o závislosť. Čo tá závislosť v živote daného človeka spôsobila, aké problémy, komplikácie danému človeku priniesla a ako sa s tým všetkým vysporiadať. Klienti môžu absolvovať krátkodobú, strednodobú liečbu a posilňovacie pobyty, ktoré trvajú dva týždne. Košice sú veľkým mestom, kde na tom ilegálnom trhu sú k dispozícii všetky všetky psychoaktívne látky. V našom centre dlhodobo liečíme jedincov, ktorí majú závislosť od opiátov, čo historicky súvisí s tým nárastom 90. -ých rokov a, roko, a ktorí sú dodnes v substitučnej liečbe. Ehm, ako som už spomenul, dominuje v tejto chvíli hlavne e, užívanie pervitinu a marihuany a s tým súvisí vlastne aj veľký počet jedincov, ktorí majú e, mnohopočetnú mnoho početnú závislosť, teda sú závislí od viacerých psychoaktívnych látok, nevynímajúc ani, ani alkohol. Najmladší klient, ktorého tu liečia zo závislosti od nelegálnych psychotropných látok alebo alkoholu, tu má 17 rokov a najstarších má po 60. Viac o v národnom programe Boja proti drogám aj to, či si klienti za liečbu platia. A ako je to s infekčnými ochoreniami u narkomanov, sa dozviete už v útorok po 18. v zdravotníckej rubrike. Silvia Karoliová, Televízia Naša.